V meste Žarnovica od minulého týždňa už po štvrtý krát zasadal krízový štáb ohľadom opatrení na zamedzenie šírenia koronavírusu medzi obyvateľmi. Myslím si, že všetky tie opatrenia sa plnia, ktoré sa týkali či už zatvárania priestranstiev, potom dezinfekcie verejných priestranstiev, zabezpečovanie ochranných prostriedkov. Dneska sme si povedali ďalej, ako zabezpečíme distribúciu všetkým ohrozeným kategóriám a ďalších ochranných prostriedkov. To znamená, že pod takéto rúška, ktoré sú vlastne v kategórii FB3, ktoré skutočne chránia dostatočne, budeme ďalej distribuovať všetkým, ktorí sú teda najohrozenejšie kategórie. Kým v prvej vlne minulý týždeň mesto zabezpečovalo a rozdávalo rúška do kľúčových predajní, prevádzok a úradov, tento týždeň zabezpečilo ďalších 1000 rúšok, ktoré pôjdu už medzi občanov. Kľúč jednoduchý, to sú vlastne seniori, to je proste kategória 62 hore. Bude to distribuované, bude to presne podľa trvalého bydliska, kde sa budú nachádzať, takže ich budeme distribuovať, budeme ich oslovať. Pokiaľ už majú nejaké svoje vlastné riešenia, nebudeme to vnúcovať, ale pokiaľ by nemali, tak určite, že im zabezpečíme, pretože už množstvo týchto rúšok sme v prvej várke zabezpečili. Krízový štáb, zložený z najdôležitejších zložiek a útvarov v meste, plní v tomto období okrem bežných činností aj mimoriadne úlohy. Snažíme sa tejto situácii čo najviac byť nápomocný celkovo občanom, tak sme sa rozhodli, že začneme dezinfikovať verejné priestranstvá nejakým roztokom dezinfekčným, hej, chlóru alebo sanosilu. Zohnali sme si k tomu nejaké nárade, postrekovače benzínové, aj ručné. Prerobili sme nejaké čerpadlo, čo sme mali na hasičskej zbrojnici, tak aby to bolo čo najefektívnejšie a zase aby sa veľa toho prostriedku nejako neminulo. A ako vravím, snažíme sa tie verejné priestranstvá, zástavky, okolo pekárni, takéto prevádzky, ktoré musia fungovať, popred Tesco, železničnú stanicu, Samaritánku, proste také objekty, kde je väčší pohyb ľudí, tak aby sa tak raz, dvakrát denne sa to snažíme vydezinfikovať. Nič z hľadiska prevádzok, ktoré máme v správe alebo nejakým spôsobom obhospodarujeme, myslím teraz mestskú tržnicu, tá je uzatvorená, mestské pohrebisko alebo teda cintorín beží v určitom obmedzenom režime, myslím obmedzený v poňatí to, že na pohrebných obradoch sa zúčastňuje minimum ľudí, len tá naozaj najbližšia rodina, takže tam si myslím, že by nemalo dôjsť takisto k nejakému ohrozeniu. Priestory sa takisto vždy pred obradom vyčistia, vydezinfikujú a po obrade ide to, takže. Tak zvýšili sa nám v podstate telefonáty, kde ľudia už teda majú, vidno, že už majú obavy z tohto koronavírusu, tak sa nám zvýšil počet telefonátov. Samozrejme, niektoré veci riešime my, niektoré veci riešime, konzultujeme aj s rýchlou zdravotnou službou. Hej, takže v podstate usmerňujeme tých ľudí, pokiaľ fakt neprišli z cudziny, a vlastne tak ich usmerňujeme, že ako postupovať. Takže toto sa v podstate u nás je pre nás také novum a vlastne takto postupujeme a snažíme sa vlastne takto riešiť situáciu. Mestská polícia ráta aj s krízovou situáciou, kedy môže dôjsť k zdravotným výpadkom jednotlivých príslušníkov a teda ráta s pomocou aj od občanov. To, že sme v podstate nás 6 a ak by vznikla nejaká situácia, že vlastne môže sa stať, že v podstate tým koronavírusom môže zasiahnuť aj nás. Takže sme sa dohodli, že by sme oslovili aj touto cestou občanov, ktorí by mali záujem a chceli by nám teda pomôcť, že by sme robili také zmiešané hliadky z občanov, ktorí by v podstate nám pomáhali riešiť túto situáciu v meste. Krízový štáb zasadne podľa potreby ešte niekoľkokrát do týždňa a priebežne bude prijímať rozhodnutia nevyhnutné na eliminovanie a dopad tejto hrozby na občanov. Zatiaľ sa ráta s nákupom ďalších rúšok aj pre iné ohrozené skupiny v meste, zabezpečenie dezinfekcie pre verejné priestory, ale aj pre bytové domy, nákupy občanov uväznených v karanténe a krízové scenáre pri veľkom výpadku ľudí z dôležitých zložiek mesta, aby zostal zachovaný chod úradov, bezpečnostných zložiek či obslužných činností v meste.